že asi mi nechceš ublížiť však. To je ten vypínač. Ty si videl, ako som ťa zachránil. Povedz mi, ako si sa sem vlastne dostal? Priletel si z oblohy, je to tak? Tam zhora. Ty sa na nič nepamätáš? Možno je to tým nárazom na hlavu. Vieš hovoriť? Poznáš slova? Bla bla bla, také. Dokážeš to? Bla bla bla. No, aspoň, že si pochopil. Počkaj. Vidíš to? Toto sa volá skala. Skala.